Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Takto by mal vyzerať úl, ktorý má dostatočný priestor pre akékoľvek včelstvo. Jeden C-čkový nástavok, 3 E-čkové nástavky, čiže ekvivalent 3 B-čkovým nástavkom, vysoké dno s pelochytom, takisto vysoký vrchnák na umiestnení krmítka, po prípade stropnej uteplivky, čiže tieto dva úle, kombinácia C a 3 Ečka na komplet s pelochytom. Toto sme kúpili našu školskú včelnicu, aby sme mali aj inú rámikovú mierku, ako je Bčko. Vysoké plodisko je vhodné aj na zimovanie a aj na pekné súvislé plodové plochy pre matky. No a nízke nástavky sú takisto vhodné na med a hlavne nie sú také ťažké. A pre tých, ktorí by chceli, aj tu je tá kombinácia možnosti prevesovania, lebo C sú 2 Ečka s včelou medzerou a tým pádom môžete prevesiť. Ale musíte mať dostatočne široký koš medometu na vytočenie.